Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Milí bratia, milé sestry, milí priatelia v Pánovi Ježišovi Kristovi. Na týchto službách Božích sa chceme spoločne rozlúčiť s našimi tohtoročnými absolventmi a vyprevadiť ich na ich ďalšiu cestu života. Milí naši noví absolventi, stretávame sa tu, aby sme ďakovali hlavne za váš život. Ďakovali Pánu Bohu za vašich 5 rokov štúdia, ktoré ste mohli prežiť spolu s nami na našej škole. Chceme vás rovnako vložiť do Božích rúk a vložiť do Božích rúk i vašu budúcnosť a vyprosiť požehnanie pre vaše ďalšie dni. Nech Pán Boh stojí pri nás na týchto službách Božích, dotýka sa nás svojim slovom, vedie nás a dáva nám poznávať svoje pravdy a cesty. Ježiš, tvoja moc trvá stále. Ježiš, tvoje slovo vedie ma. Ježiš, tvoja milosť dáva nádej. Tvoja láska dvíha ma. Čím rieky, daj mi vieru, s ktorou preskočím múr. Daj mi vieru, nech viem, že kráčam vždy s niekým, kto vládu má nad vesmírom sám. Ježiš, tvoja moc trvá stále. Slovo vedie ma. Ježiš, tvoja milosť dáva nádej. Tvoja láska dvíha ma. Daj mi vieru, s ktorou prekročím rieky. Daj mi vieru, s ktorou preskočím mu. Ďakujem ti, že maturity už môžu mať za sebou a že to všetko tak zvládli. A chcem ťa, Pane, prosiť o takú silu a múdrosť do všetkého, čo ich ešte čaká, všetky skúšky a vysoké školy, na ktoré pôjdu, aby, Pane, ty si bol s nimi a tak ich viedol vo všetkom. Amen. Pane môj, tak ja ti chcem ďakovať za
tvoju ochranu a za tvoje vedenie počas celého tohto posledného roka pre nás maturantov. Chcem ťa chváliť za to, že ty si Boh istoty a že máš kontrolu, aj keď sme možno my sami nevideli nejaký koniec, alebo sme netušili vôbec, ako veci skončia. A pripravovali sme sa naozaj v takej neistote. Tak ťa chválim za to, že ty si všetko už videl vopred a vedel si presne, ako veci skončia, ako pôjdu ďalej, ako sa budú vyvíjať. A tak ti chcem ďakovať aj za našich učiteľov, za celé vedenie školy, za všetkých, ktorí nám tak dávali veľa času a boli obetaví a ukazovali nám, že im záleží na tom, ako skončíme na tejto škole a ako z nej odídeme. A chcem im tak žehnať aj ďalej do ďalších, aj týchto ďalších mesiacov, aj do ďalších rokov, taký tvoj pokoj a tvoju radosť do práce s ďalšími žiakmi a tiež, aby mohli mať takú istotu v tebe. A Pani, chcem ti tak veľmi vyznávať, že túžim, aby každý z nás maturantov, ktorí teraz odchádzame, sme možno, ak to ešte nevidíme, vedeli tak nachádzať, že ty vieš, aj keď my možno nevieme v čomkoľvek jedinečnom pre každého z nás, že tie miesta, na ktoré teraz odídeme a všetci sa rozídeme do rôznych kutov, tak ty máš pripravené pre nás svoje veľké veci podľa svojho plánu pre každého z nás. A tak žehnám všetkým nám, aby sme sa vedeli tak odovzdať do tvojich rúk. A tak nasledovať teba a možno ťa hľadať. Ak ťa nevidíme, tak neprestávať a nevzdať sa, ale práve vtedy hľadať ešte viac. Tak ti, Pane, ďakujem a naozaj ťa chválim za tvoje konanie v celej tejto veci a túžim potom, aby sme vedeli hľadiť na tvoju tvár a túžili hľadiť na tvoju tvár počas čohokoľvek, čo bude ďalej pred nami. Amen. Dnešný biblický text je napísaný v Žalme 111. Haleluja. Ďakujem Hospodinovi z celého srdca v kruhu úprimných v zbore. Veľké sú skutky Hospodinove, hodné skúmania všetkými, ktorí majú v nich záľubu. Velebné, nádherné je jeho dielo a jeho spravodlivosť trvá na veky. Pamiatku spravil svojim divným skutkom, Hospodin milostivý je a milosrdný. Pravda a právo sú diela jeho rúk, jeho všetky rozkazy sú hodnoverné, na večné veky upevnené, konané pravdivo a správne. On poslal vykúpenie svojmu ľudu, na veky svoju zmluvu stanovil, sväté a hrozné je jeho meno. Počiatok múdrosti je bázeň pred Hospodinom. Všetci sú rozumní, čo robia tak. Na veky trvá jeho chvála. Amen. Slovo nášho Boha zostáva na veky. Máš meno na všetky ostatné.
Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca a od Pána a Spasiteľa nášho Ježiša Krista. Amen. Bratia a sestry, vypočujte si slovo Božie, ktoré je napísané v liste apoštola Pavla Kolosenským v 2. kapitole v 6. verši. Preto, ako ste prijali Krista Ježiša Pána, v ňom žite, zakorenení a budovaní v ňom i upevnení vierou, ako ste boli vyučovaní. A rozhojňujte sa v dobrorečení. Amen. Milí bratia, milé sestry, v Pánovi Ježišovi Kristovi, ale hlavne vy, milí maturanti a tohtoroční absolventi Evangelického gymnázia v Banskej Bystrici. Úspešne ste ukončili 5 rokov štúdia. Čas, ktorý vás cez mnohé zážitky, skúsenosti, poznanie a vedomosti previedol z detstva do dospelosti. Absolvovali ste našu školu veľmi jedinečným a ešte pred pár mesiacmi úplne nepredstaviteľným spôsobom. Hoci vám nebolo dopriaté výjsť z dverí našej školy posledný krát za potlesku všetkých mladších spolužiakov a študentov, chceme vás aspoň takto online našimi spoločnými službami Božími vyprevadiť do vášho ďalšieho života a rozlúčiť sa s vami. I v túto chvíľu vám chceme
prijať do vašej budúcnosti všetko dobré. Máte za sebou náročné obdobie. Vaša skúška dospelosti bola naozaj náročná, aj keď by niekto chcel tvrdiť opak. Prešli ste obdobím neistoty, kedy ste vôbec netušili, čo vás čaká, ako sa celá situácia opäť vyvinie, ako to všetko napokon dopadne. Každý deň ste boli vystavení iným protichodným informáciám, ktoré prinášali otázniky, v akej podobe a či vôbec a kedy sa maturity uskutočnia. Pripravovali ste sa pod tlakom a stresom, odkázaní hlavne na samoštúdium a za náročných podmienok a okolností. V situácii, kedy sme naozaj nevedeli, čo príde, čo nás čaká, ako sa to celé naozaj napokon vyvinie. To všetko vytváralo tlak, stres, neistotu a napätie. Pod vplyvom toho všetkého bola vaša maturita a vaše posledné mesiace štúdia na našej škole naozaj veľmi ťažké a náročné. Ale verím, že vás toto obdobie aj vnútorne obohatilo, zocelilo, priviedlo krok bližšie ku skutočnej dospelosti. A napokon vaše zodpovedné štúdium počas celých 5 rokov prinieslo ovocie a jeho výsledok sa mohol odraziť aj na vašom maturitnom vysvedčení. Som vďačná, že som vás mohla spoznať a že sme mohli spolu stráviť 5 rokov života. A do vašej budúcnosti vám chcem prijať naozaj len všetko dobré. Na základe slov, ktoré sme čítali, vám chcem prijať niekoľko vecí. Do budúcna by som vám chcela popriať, aby ste nikdy nestratili svoju tvár. Aby ste vytrvali v tom, čo ste prijali od Krista. Aby ste v Kristu žili. Budovaní, zakorenení, upevnení. Aby On bol vašim pevným základom, stálym útočišťom a stálou silou. Prajem vám tiež, aby ste mali pevný charakter založený na ňom. Aby ste vždy rástli v hodnotách, ktoré majú cenu a zmysel. A aby aj toto ťažké obdobie, ktorým ste prešli a ktoré je za nami, vás utvrdilo v tom, čo je v živote naozaj hodnotné, podstatné, cenné a vzácne. Prajem vám, aby základy položené na Kristu boli naozaj stále pevné a aby nimi nič a nikto nemohli otriasť. Žite tak v pravde a čestnosti. Žite vždy v láske, žite v odpustení sebe, ale aj iným. Buďte tiež vzorom pre iných. Všetkým výzvam života čelte so vstýčenou hlavou. A buďte naozaj skutočne dospelými. Lebo dospelosť to nie je len otázka veku či čísla. Prajem vám tiež, aby ste dokázali vždy žiť s úctou k sebe, ale zároveň aj s úctou k iným. Aby tak aj to prikázanie, ktoré hovorí, že máme milovať Pána, svojho Boha, a rovnako milovať seba a svojho blížneho, sa mohlo pretaviť do vašich životov. Aby láska k Bohu naozaj prinášala aj lásku k blížnym a lásku a úctu k sebe samým. Prajem vám tiež, aby ste žili a dokázali žiť v pokore pred Pánom Bohom aj pred ľuďmi. Prajem vám, aby ste dokázali vytvárať kvalitné, pravdivé a hodnotné medziľudské vzťahy. A prajem vám, aby ste vždy poznali samých seba pravdivo. Aby ste dokázali vidieť svoj život naozaj taký, aký je. A keď v ňom bude treba urobiť nejakú nápravu, aby ste ju urobili naozaj poctivo a svedomito. Rovnako vám prajem, aby vo vašom živote bolo prítomné všetko pozitívne a cenné. A hoci vám prajem len všetko dobré, rovnako viem, že prídu aj ťažké chvíle.
A preto vám chcem tiež popriať, aby ste mali silu ustáť všetky skúšky života, ktoré prídu. Lebo vieme, že život neprináša len samé pekné veci, ale prinesie aj náročné a ťažké situácie, ktoré nebudú vždy jednoduché. Tak, ako sme mali možnosť spoznať to a presvedčiť sa o tom i za posledné obdobie nášho života. Nech vás v tom všetkom ťažkom a náročnom vždy drží Pán Boh vo svojich rukách a vo svojom láskavom náručí. A nech na vás nedopustí nikdy viac, ako dokážete s jeho pomocou uniesť. Chcem, aby ste počas tých ťažkých chvíľ nezabudli na to, že nie sú dané, aby nás zničili, ale práve naopak, aby nás posilnili a posunuli v živote ďalej. Aby z nás tvarovali a formovali osobnosti a vzácne bytosti. Tak, ako diamanty získavajú na cene práve obrusovaním, rovnako aj naše životy potrebujú často byť obrúsené, aby získali na cene a získali hodnotu. I utrpenie nás má a môže formovať a priniesť bližšie ku Kristovi. Prajem vám, aby ste sa vždy dokázali vložiť do Božích rúk a nech prinesie vaša životná cesta čokoľvek, aby ste vždy mali nádej, že na nej nie ste sami, ale Pán Boh je pri vás prítomný. Ako ste prijali Pána Ježiša Krista, v ňom žite. Zakorenený a budovaný v ňom. I upevnený vierou, ako ste boli vyučovaní. A rozhojňujte sa v dobrorečení. Nech vás tieto slova pozbudzujú vo vašom ďalšom živote. Ale na záver by som chcela pridať ešte ďalšie slova. Slova z proroka Izaiáša zo 40. kapitoly, ktoré opäť upriamujú našu pozornosť na Pána Boha a na jeho pôsobenie v našom živote. On je ten, ktorý nás podporí, on je ten, ktorý nás posilní, keď v neho dúfame, keď u neho hľadáme oporu. On je našou silou a on nás prenesie cez všetky situácie života. A tak si vypočujeme slova proroka Izaiáša napísané v 40. kapitole vo veršoch 28 až 31. Hospodín je večný Boh, ktorý stvoril končiny zeme. Neustáva a neumdlieva. Jeho múdrosť nemožno vystihnúť. Ostatému dáva silu a rozhojňuje moc bezvládneho. Mládenci ustávajú a umdlievajú, junáci sa podkýnajú a klesajú. Ale tí, čo očakávajú na Hospodina, dostávajú novú silu. Vznášajú sa na krídla ako orly, bežia a neumdlievajú, chodia a neustávajú. Očakávajte na Hospodina každý deň vášho života. Nech je on vašou silou, nech je on ten, kom môžete pevne stáť, rásť a žiť. Amen. Pomodlíme sa. Pane Ježiši Kriste, chceme ti v túto chvíľu ďakovať za našich tohtoročných absolventov. Ďakujeme za to, že ty si ich previedol ich štúdiom naozaj zvláštnym a jedinečným spôsobom, spôsobom, ktorý si nikto nevedel pred pár rokmi ani len predstaviť. Ďakujeme za to, že aj tento rok plný neistoty, napätia a stresu si bol s nimi. Ty si bol ten, kto im dával nádej a bol si im posilou. Ďakujem za to, že si ich doviedol až k ukončeniu štúdia na strednej škole. A v túto chvíľu chceme ďakovať aj za tých všetkých, ktorých na tejto ceste sprevádzali. Chceme ďakovať za rodičov, všetkých učiteľov, priateľov, ale aj iných blízkych. A v túto chvíľu ale chceme myslieť s vďačnosťou aj na budúcnosť,
ktorá je pred nimi. Pane Bože, nikto z nás nepozná budúcnosť. Nikto z nás nevie, čo príde zajtra, o týždeň, o mesiac či o rok. S dôverou chceme budúce dni našich absolventov vkladať do Tvojich rúk. A vyprosujeme i v túto chvíľu pre nich Tvoje požehnanie. Pane, Ty sa k ním priznaj, Ty ich veď. Ty stále drž nad nimi ochrannú ruku a nestrať ich zo svojho zreteľa. Buď ich pánom, buď ich vodcom. Buď tým, kto ich buduje a vedie i naďalej. Daj, aby mohli žiť v Tebe a s Tebou každý jeden deň svojho života. Vkladáme do Tvojich rúk ich budúcnosť, ich budúce štúdium, ich celý budúci život, ktorý je pred nimi. A prosíme o Tvoje požehnanie teraz i na veky. Amen. A spoločne sa pomodlíme modlitbu Pánovu. Oče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď voľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvoď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje kráľovstvo i moc i sláva na veky. Sláva Bohu Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Prijmite požehnanie. Pán Boh, požehnaj a ochraňuj vás. Pán Boh, rozjasni svoju tvár nad vami a buď vám milostivý. Pán Boh, obráť k vám svoj obličaj a daj vám svoj časný i večný pokoj. Amen. Milí absolventi Evangelického gymnázia v Banskej Bystrici. Človek si kladie v živote rôzne ciele. Ciele vzdialenejšie, ciele bližšie. Takýmto cieľom, ktorý ste v nedávnej minulosti naplnili, bola maturitná skúška. Maturitná skúška, aj keď sa diala len administratívnou formou, tak táto skúška preverila vaše celoštúdijné vedomosti, vedomosti, ktoré ste dosahovali počas celého štúdia. Tento cieľ teda máte splnený. Vašimi najbližšími cieľmi budú určite príjmačky na vysoké školy. Ja vám prajem, aby ste sa všetci dostali na takú univerzitu, o ktorej už
dávno snívate. Vzdialenejšie ciele pre vás predstavujú pohodový rodinný život, dobrú prácu, ale aj účasť na našom spoločenstve s Pánom Ježišom Kristom. Ja vám prajem na ďalšej ceste veľa zdravia, šťastia, lásky a Božej prítomnosti. A udržujte si svoju školu, evanjelické gymnázium vo svojom srdci. Buďte v živote šťastní. Ja by som vám chcela popriať, aby ste nezabudli na vašu strednú školu a aby priateľstvá, ktoré sa počas nej vytvorili, vydržali ešte dlho. Aby ste zažívali čo najmenej neštandardných situácií, pretože tých ste si za posledný rok vďaka korone užili požehnanie. A hlavne vám prajem naplnenie vašich profesijných aj osobných snov. Veľa šťastia. Maturanti, vaše štúdium na EVG sa končí a chcela by som vám poďakovať veľmi za vašu energiu a všetok čas, čo ste do tejto školy vložili. Bolo to naozaj vidno vo veľa aktivitách a aj vďaka vám mohla táto škola rásť a rozvíjať sa. A chcela by som vám naozaj popriať veľa síly a veľa múdrosti na všetky školy, na ktoré sa momentálne chystáte, aby ste naozaj to vzdelanie, ktoré ste nabrali na EVG, mohli posúvať a rozvíjať aj ďalej. Takže majte sa a držte sa. Tak, je toho naozaj veľmi veľa, čo by som chcela a mohla povedať, ale hlavne by som chcela vyjadriť takú veľkú radosť a vďačnosť za to, že som mohla byť súčasťou evanjelického gymnázia a že som sa mohla cítiť nielen ako súčasť mojej triedy, ale celej školy ako jedného veľkého kolektívu. A chcela by som sa veľmi poďakovať všetkým učiteľom, ktorí nám venovali naozaj obrovské množstvo svojho času a dali kus zo seba pre nás a veľmi si to vážim. Verím, že si to vážime všetci a že to s nami pôjde ďalej. Takže EVG zmaturované a teda ako maturant sa s vami lúčim. Ako každá stredná škola mi EVG priniesla určité vzdelávacie hodnoty a informácie, za ktoré som nesmierne vďačný. Ale rovnako som vďačný za tú nesmiernu príležitosť spoznať tak úžasných, rozdielných, inšpiratívnych a krásnych ľudí, ktorí majú doteraz v mojom živote veľmi dôležité miesto. Som nesmierne rád aj za moju triedu, alebo za ľudí v rôznych triedách, s ktorými som mohol rásť a ktorí ma toho veľa naučili a dúfam, že aj ja som mohol dať tým ľuďom niečo. A chcem vysloviť jedno veľké ďakujem celému pedagogickému zboru, ktorý musel mať občas nervy za celé, ale aj celkovo všetkým ľuďom, s ktorými som si mohol vybudovať nejaké pekné vzťahy. A tak nejaká menšia rada mladším ročníkom. Nebojte sa nadväzovať vzťahy s ľuďmi aj z iných tried, alebo aj vo svojej triede. Užívajte si čas, ktorý spolu máte. A samozrejme, užívajte si naplno aj váš stredoškolský život. A z osobnej skúsenosti sa budem určite pozerať na celkovú túto kapitolu v mojom živote s úsmevom a radosťou. Takže
Ešte raz ďakujem vám všetkým. Naši absolventi, pri príležitosti vášho úspešného ukončenia štúdia na našej škole sa vám chcem prihovoriť aj ja. Želám vám, aby ste nezabudli na našu školu i na vašich učiteľov. Želám vám, aby ste všetko, čo ste sa naučili, dokázali zúročiť. Želám vám, aby ste vedeli tvoriť, budovať, kombinovať, argumentovať. Želám vám čo najmenej chybných krokov, omylov či a želám vám, parafrázovaním majstra Rufusa, aby vo vás ostal kúsok dieťaťa, čistého, neskazeného človeka so srdcom ako zvon, vďaka ktorému nájdete kľúč k úspechu, spokojnosti a nefalšovanému žiťku. EVG sa mi študovalo veľmi dobre a som rád, že som si pri výbere strednej školy zvolil práve túto školu. Bilingválne štúdium, ktoré EVG poskytuje, je naozaj prínosné, keďže človek sa vypracuje na vysokú úroveň vo zvolenom cudzom jazyku a to je v dnešnej dobe veľmi žiadané. Učitelia na EVG sú taktiež veľmi milí, ústretoví a vždy sa snažia každému pomôcť vo všetkom čo najlepšie, ako len vedia. Páčilo sa mi aj to, že vyučovanie sme končili takmer vždy už o 13.05 a vďaka tomu som mal aj dostatok voľného času na rozdiel od mojich kamarátov na iných stredných školách. Posledný ročník bol celkom zvláštny, keďže sme sa po polročnej prestávke v 4. ročníku všetci stretli len na krátky čas, presnejšie 1,5 mesiaca a potom sme museli zase ostať doma a nikto z nás vtedy ani netušil, že takto strávime už zvyšok nášho posledného školského roka. Ale aj napriek tomu sa to dalo nejako prežiť, keďže sme mali aspoň online vyučovanie. V tomto nemilom období sa však predsa dalo nájsť aj nejaké to pozitívum. Mám na mysli hlavne úplné zrušenie maturitných skúšok, ktoré nám dosť pomohlo, keďže učiť sa takmer úplne samostatne len v domácom prostredí bolo skutočne náročné a nie úplne efektívne. Mladším študentom by som odkázal, aby sa snažili dobre učiť, aby sa dokázali premôcť, aj keď sa im nebude vždy chcieť, aby boli trpezliví a budú mať zaručené, že sa im to potom neskôr v niečom určite zúročí. Taktiež aj ďakujem veľmi pekne všetkým učiteľom za to, čo nás naučili, za ústretovosť, trpezlivosť a ochotu. A samozrejme, že veľká vďaka patrí aj pánovi riaditeľovi, ktorý umožňuje, aby sa na škole organizovalo veľa prínosných akcií, ktoré obohacujú štúdium a ďakujem mu aj, že počas pandémie zabezpečil online vyučovanie v plnom rozsahu cez prostredie Microsoft Teams, o ktorom mohli na iných stredných školách len snívať. Niekedy aj pozbudenie od neznámych ľudí príde vhod, preto aj my prváci by sme vám chceli popriať veľa nádeje, aby ste do novej životnej etapy vykročili správnou končatinou.
rozfúknete sa do sveta ako semienka tejto púpavy, zasejete sa tam, kde bude vaše miesto najlepšie a vyrastiete ako krásny kvietok, ktorý bude robiť ľuďom na okolo vás radosť. Naši maturanti. Doba si vyžiadala, že sa vám nemôžem prihovárať z oči v oči, možno ako by som si aj prijala, ale takto, prostredníctvom online priestoru. Uplynulo už niekoľko rokov, čo sme sa prvýkrát stretli. Počas vášho 5-ročného štúdia na našej škole som postupne spoznávala jednotlivé skupiny 5. B či 5. A. Najskôr to bola nemecká bilingválna skupina, s ktorými sme naozaj trávili veľmi veľa spoločných hodín. Neskôr sa k ním pridali aj spolužiaci z anglickej bilingválnej sekcie, tí, ktorí sa rozhodli venovať sa zlepšeniu svojich jazykových zručností v druhom cudzom jazyku a spraviť si tak nemecký jazykový certifikát, ako aj s tými, ktorí ste v maturitnom ročníku si zvolili konverzáciu v nemeckom jazyku či spoločenskovedný seminár, a tak chcete nasmerovať svoje kroky, či už na dráhu politológie, práva, ekonomie, sociológie či psychológie. Naozaj som si vás veľmi obľúbila. Hodiny s vami, diskusie, vaše názory boli pre mňa veľkým prínosom. Som veľmi šťastná, že som vás mohla aj bližšie spoznať a preto už teraz si dovolím tvrdiť, že nám budete chýbať. Bude mi za vami naozaj veľmi smutno, pretože sme videli, ako sa z vás formovali ľudia, formovali osobnosti. Preto by som vám chcela popriať do vašej novej, ďalšej etapy života veľa študijných, ale aj rodinných úspechov, veľa správnych rozhodnutí, aby ste vždy kráčali so zdvihnutou hlavou vpred. Všetko dobré prajem. Maturanti, chcem vám aj ja zaželať krásne a úspešné štúdium na vysokej škole, aby sa vám darilo, či už sa vyberiete umeleckým, teoretickým alebo praktickým smerom. Verte, že na vás nezabudneme, pretože sme vás viacerých poznali aj osobne. Ale dúfam, že nezabudnete aj vy na nás. Ahojte, volám sa Paťa a som žiačkou 5. ročníka na EVG. Týmto krátkym videom by som vám chcela zhrnúť štúdium na tejto škole a taktiež aj posledný rok štúdia. Myslím si, že štúdium na našej škole je na naozaj veľmi vysokej úrovni a to nielen vďaka našim vzdelaným profesorom, ale taktiež aj vďaka lektorom, či už z Ameriky alebo z Nemecka. Posledný rok bol nielen pre nás študentov, ale taktiež aj pre profesorov veľmi náročným rokom, pretože obavy a neistota z toho, čo ešte príde, či sa bude maturovať alebo sa nebude maturovať, respektíve ako maturita bude vyzerať,
nás privádzali naozaj častokrát do veľmi stresových a napätých situácií. Aj keď sa teda napokon ani tento rok maturitná skúška nekonala, vďaka našim úžasným a trpezlivým profesorom sme my maturanti boli pripravení maturovať, za čo im patrí obrovské ďakujem v mene celej 5. B. Samozrejme osobitné ďakujeme patrí nášmu triednemu pánovi profesorovi, ktorý, myslím si, si s nami zažil asi viac zlého ako dobrého a presne za jeho trpezlivosť. Počas celých 5 rokov mu patrí obrovské ďakujeme. A vám, mladším študentom, by som určite chcela odkázať, že pokiaľ to budete mať akúkoľvek chuť vzdať, nevzdávajte to, pretože z mojej vlastnej skúsenosti vám hovorím, že EVG je tá najlepšia voľba prípravy na cestu do dospelého života, či už na Slovensku, alebo v zahraničí. Štúdium na EVG bolo podľa mňa veľmi prínosné, hlavne vďaka tomu, že sme sa vzdelávali v cudzom jazyku, čo je veľké plus pre študentov, ktorí sa po škole rozhodnú ísť buď študovať alebo pracovať do zahraničia. A mimo vyučovacieho procesu by som veľmi ocenil to, že sa naša škola zúčastnila na DOFE, vďaka čomu som sa mohol zúčastniť aj ja, lebo je to fakt úžasný program, ktorý prispieva nielen k vedomostnému rozvoju študentov, ale aj k osobnostnému rastu. A teda by som aj ho odporučil mladším študentom, nech sa zúčastnia DOFE, a tiež by som im odporučil si spraviť certifikáty z nemčiny aj z angličtiny, lebo sa to fakt doplatí a môže sa to v budúcnosti zísť, či už v práci alebo na výške. A odporúčam všetkým mladším študentom, nech si nájdu nejaký cieľ a nech si za ním idú, nech využívajú svoj voľný čas na svoj rozvoj a nech žijú šťastný život. A nakoniec by som chcel poďakovať všetkým profesorom, lebo vydržať to s nami isto nebolo jednoduché a fakt máte môj obdiv, že ste to zvládli a že ste nám pomáhali, vždy tu boli pre nás a sprevádzali nás počas tých 5 rokov. Drahí naši maturanti, chcem vám zaželať najmä veľa úspechov do najbližšieho boja, ktorý budete zvádzať vo vašom živote počas štúdia na vysokých školách, ktoré ste si vybrali, či už u nás na Slovensku, alebo v zahraničí. Pevne verím, že budete úspešní, pretože ste rozumní mladí ľudia. Čo je ale o mnoho dôležitejšie, než vysokoškolské štúdium a následný úspech v práci či v osobnom živote, je z môjho skromného pohľadu to, do akej miery budete spokojní so sebou vy osobne. Do akej miery budete vyrovnaní a v konečnom dôsledku šťastní ľudia. A toto vám nedá ani vzdelanie, ani úspech, ani peniaze, či iné pozemské statky. Nájdite svoje miesto v živote a v spoločnosti. A predovšetkým, buďte v harmónii so sebou samými. Milí maturanti, aj keď sa vždy nejaká životná etapa končí, tak tá nová začína. A my vám do tej novej sa mi z celého EVG poprať veľa šťastia a zdravia a správnych rozhodnutí, ktoré vás budú naplňať a aby sa vám takisto naplnili vaše túžby a sny.
A aby ste vždy na EVG a stredoškolské časy spomínali len pozitívne, aj keď vieme, že ste to nemali veľakrát ľahké. Napriek tomu ste vždy zabojovali a dotiahli to až sem do konca a my vám za to ďakujeme a prajeme len veľa úspechov. Služby Božie sa končia. Nech Božie požehnanie sprevádza a vedie všetkých našich tohtoročných absolventov, ale rovnako aj každého jedného z nás.